Silný zážitok pri sledovaní tohto programu vám prináša Hell Energy Drink. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Toto je štvrtá generácia najobľúbenejšieho športového auta na svete. Ak je teda Mazdu MX-5 možné považovať za plnohodnotný športiak, prišla medzi nás pred necelými 30 rokmi a najnovšia generácia ND ponúka poprvýkrát verziu Targa. Označujú MX-5 RF, Retracted Fastback a mňa to trošku prekvapuje, pretože pevná časť, ktorá vznikne z tejto časti za vodičom a spolujazdcom, určite pripomína verziu Targa. Je to svojím spôsobom roadster, ktorý má pevnú časť strechy preto, aby bola menšia turbulencia, ale hlavne preto, aby toto auto bolo použiteľné po celý rok. My sme už na test Mazdu MX-5 ND mali a ohromne sme boli nadšení. Špeciálne preto, lebo verzia, ktorú sme dostali na test, bola výkonnejšia 2-litrová atmosféra s príplatkovým podvozkom Bilstein. Aj táto verzia má 2-liter, ktorý má 160 koní a manuálnu skvelú a presnú 6-stupňovú prevodovku. Táto, žiaľ Bohu, bežný sériový podvozok je komfortnejšia a tým pádom použiteľnejšia po celý rok. Mazda MX-5 štvrtej generácie, teda generácia ND, sa v roku 2016 stala šokujúco pre celý motoristický svet svetovým autom roka. Zároveň získala aj ocenenie Svetový dizajn roka. Verzia RF prišla aj preto, lebo v predošlej generácii NC sa drvia väčšina modelov predala práve s pevnou sklápateľnou strechou. A tak je toto auto k dispozícii nielen s 2-litrom, alebo aj 1,5-litrovým atmosférickým benzínovým motorom, ktorý má 131 koní, logicky aj s automatickou prevodovkou. Toto totiž nie je typické chlapské auto. Nie je to úplne typická víkendovka. Špeciálne s touto strechou nie. Predstavte si, že jej zloženie trvá len 13 sekúnd. Je to najrýchlejšie sklápateľná pevná strecha na svete. A operovať s ňou môžete aj počas jazdy, ale žiaľ len do 10 km za hodinu. Pozrite sa, ako to funguje. Naše palivá testujeme v tých najťažších pretekárskych podmienkach. A teraz z toho môžete ťažiť aj vy. Dostaňte z vášho auta to najlepšie. Maximálna sila, predĺžená životnosť motora. Natankujte OMV Max Motion. OMV. We care more. Keď sa pozrieme pod prednú kapotu, nájdeme motor uložený tak hlboko v karosérii, že je zrejme, že to auto má perfektné rozloženie hmotnosti 50 na 50. Samozrejme má zadný pohon a typicky pre Mazdu a výkonnejšie modely aj samozáverný diferenciál. V tomto prípade Torsen. To znamená Torque Sensitive, diferenciál, ktorý ani tak nie je určený primárne na driftovanie, ako na efektívny prejazd zákrutami a dobrý efektívny prenos krútiaceho momentu a hnacej sily na povrch. Sme v areáli motokárovej outdoorovej dráhy medzi obcami Dolany a Dlhá. A toto by mohlo byť boisko, kde by ste s takým autom mohli zažiť naozaj ohromnú zábavu. Táto verzia má vďaka lepšej aerodynamike väčšiu maximálnu rýchlosť. Je to na úrovni 215 km za hodinu a z 0 na 100 vyrazí o 0,2 horšie ako verzia Roadster. Je to dané vyššou hmotnosťou o 40 kg vďaka tejto pevnej skladacej streche. Ale stále z 0 na 100 za 7,5 sekundy je celkom príjemný čas. Skôr než sa pustím jazdiť, vybavme zo pár dôležitých faktov. Kufor má objem stále 130 litrov, to znamená, že tá skladacia strecha doňho nijako nezasahuje. Novinkou je nový odkladací box v ňom. Auto má 60 litrový objem nádrže, čo pri spotrebe 7,2 litra na 100 km, ktorú dosiahli moji kolegovia na našej testovacej trase, dáva celkom slušný dojazd. Auto váži 1130 kg a vďaka tomu je dostatočne agilné, pretože jeho rozloženie hmotnosti je presných 50 na 50. Nielenže je motor posunutý za prednú nápravu,
vzadu je samosvorný diferenciál. Ten dvojliter má ohromne hrdelný zvuk. Veľmi príjemný, taký chrumkavý. Znie presne, ako by mal. Ako veľmi agresívne, alebo teda až bojazlivo je nastavený stabilizačný systém. Predsa len, je to auto aj pre dámy. A keďže je to zadokoľka so samosvorom, v istých okamihoch by nemusela byť úplne bezpečnou. To znamená, že pri plne zapnutých systémoch je v podstate vítané, aby bolo auto bezpečné. No pozrite na to. Aj pri plne zapnutej stabilizácii je ochotná ponúknuť vám nejaké pretáčavé šmíky. No babi, neviem, či sa vám toto bude páčiť. Stabilizácia zasahuje naozaj dosť neskoro na môj vkus. Je to možné? Ale zas, aby som nehádzal všetky baby do jedného vreca, možno je medzi vami mnoho takých, ktoré sa hravého zadku na aute vôbec nebojíte. Takže z jazdeckého pohľadu, z chlapského pohľadu a z hľadiska zážitkov je benevolentnejšia stabilizácia jedno veľké plus. Avšak na dráhe, ako je táto, si myslím, nemá byť zapnutá. Pokúsim sa zajazdiť pekne čistú stopu, čo najrýchlejšie na tejto trati, pretože Mazda MX-5 nie je drifterské náradie. Nie, že by to nedokázala, no jej cieľom je jazdiť pekne, precízne, presne a efektívne. Aj vďaka tomu ten samosvor Torsen medzi zadnými kolesami. Perfektné rozloženie váhy a malá hmotnosť dávajú tušiť, že to auto bude pekne s presným riadením a mimoriadne presným radením tejto skvelo nastavenej 6-stupňovej manuálnej prevodovky. To bude radosť používať. Ups. Toto auto je o vcítení sa do každého jedného rohu. Je to najmenšia MX-5 zo všetkých 4 generácií. A vodičovi priniesie najviac radosti práve vtedy, keď sa snaží veľmi precízne brzdné body trafiť, v správnom čase ísť na plyn. A keď ten samosvor používa špeciálne na to, aby aj v zákrutách efektívne prenášal krútiaci moment a hnací sily na povrch. Pedále milujem, ako sú blízko seba. Perfektne sa na nich dá aplikovať technika peta špička. To znamená, že pred každým brzdením do zákruty môžete v jednom momente brzdiť a nabrnkávať medziplyn súčasne. Zbožňujem to. A keďže to auto je také maličké a ľahučké, veľmi jednoducho a krásne vám dovolí na každý jeden centimetr využiť šírku cesty. Veľmi presne vždy viete, kde máte ktoré koleso. Nezbedný hel vyletel pri týchto odstredivých silách z veľmi štedro, snad na pol litrovky nastaveného, ale nepríjemne umiestneného držiaku nápojov. Bože, to je kárička. Ani toto však nemá jasné vlastnosti ako motokára, napriek tomu, že by vás o tom mohli mnohí motoristickí novinári alebo možno aj majitelia presviečať. K motokáre to má ďaleko, a to minimálne pre jeden dôvod. Verzia bez podvozka Bilstein je veľmi mäkká. Sledujte, ako sa to auto nakláňa v zákrutách. Je to dosť nepríjemné. Doslova ako taká malá loďka. Ak by som ja mal mať takéto auto s iným podvozkom ako s tým Bilsteinom, by som ho určite nechcel. Špeciálne pre časté zmeny smeru jazdy sa je mazdička ochotná až príliš rozkymácať na môj vkus.
No to ako je presnučka, to ako je hravučka, to ako je milučka. Doslova milujem. Posed za volantom si chvíľku budete hľadať, pretože na týchto krásnych rekaro sedačkách, ktoré majú mimoriadne sexy tvary, nie je zďaleka nastaviteľné úplne všetko. Akokoľvek rád by som ich pochválil, bohužiaľ nemôžem, nie za všetky parametre. Sú totiž málo hlboké. A nech si do nich sadne aj chudší človek, ja sa teda za žiadneho tlsťocha nepovažujem, mám skôr pocit, ako by som sedel na sedačkách Recaro, nie v nich. Čiže autom ako takým sa cítim bezprostredne skvelo obklopený, doslova som si ho obliekol ako taký spací vak. No sedačky samotné tento pôžitok trošičku ničia. Nehovoriac o tom, že ja osobne by som určite nevolil sedačky kompletne s kožou, pretože v tomto aute sa budete potiť. Naozaj, je to auto na teplé až horúce dni a je tu síce silná a kvalitná klimatizácia, napriek tomu celé plochy medzi chrbtom a sedačkou budú stále mokré. Ja denne v tomto aute vymením 2-3 trička alebo košele, aby som sa vôbec mohol ľuďom ukázať na oči. A keď to tam trošku zvlhne, ten kontakt je ešte o to horší a doslova tu vlietam. Nehovoriac o tom, že tak ako v Roadster, aj v tomto prípade počet a veľkosť odkladacích priestorov, to je hotová tragédia. Tu si človek pomaly nemá kam odložiť ani kľúče od domu. Nie to ešte mobil alebo nejaké dokumenty. Žiadne odkladacie priestory vo dverách, žiaden kaslík, jediná maličká odkladacia schránočka tuto, do ktorej strčím maximálne slnečné okuliare a kľúč od auta a potom trošičku väčší objem tejto maličkej schránky medzi sedadlami, ktorá je ledva dobrá na manuál a technický preukaz. No tá presnosť, ten výhľad, tá ochota zatáčať, brzdiť, prenášať váhu, hrať sa, aj keď je všetko zapnuté, je, povedal by som, dýchberúca. No keď to povypínate, v tomto prípade stačí naozaj len jedenkrát stlačiť gombík stabilizačnej kontroly. Z Mazdy MX-5 sa stane taká malá čertica. Synchronizovaná jednička. Takže kedykoľvek v tempe do 50 km za hodinu môžete podradiť s medziplynom aj do jedničky. Dokonca som to urobil pri 60-ke teraz. Zbožňujem ju. Je, Pane Bože, áno. Pri tomto štýle jazdy s týmto diferákom a vodič plné ruky práce. Naozaj Mazdička MX-5, či už vo verzii RF alebo bežná. Je vhodnejšia skôr na power slidy, než nejaké šialené drifty. No na peknú čistú jazdu s miernymi power slidami je ako stvorená. Nie je divu, že toto je najobľúbenejšie športové auto na svete. Ako to také možno považovať? Pretože nie každá Mazda MX-5 je doslova športiak. No táto verzia ňou nepochybne je. Z 0 na 100 vraj vyrazí za 7,5 sekundy. Tak si to poďme zmerať. Thank you.
oblasti nákladov vás takisto určite nezruinuje, pretože aj keď sa rozhodnete jazdiť systémom brzda plyn alebo agresívne, viac než 10 litrov na 100 km to pravdepodobne nebude. V príbežnom jazdení to dokážete za zhruba 7 litrov na 100 km. Obuté sú tu len 17-palcové disky kolies, to znamená, že aj pneumatiky samotné budú cenovo nenáročné. A tak vám nemusí byť ľúto prešmýkať každú sezónu možno aj dve sady zadných.